Ja môžem povedať len toľko, že zatiaľ nemáme informácie o tom, že by ten útok akýmkoľvek spôsobom hrozil občanom Slovenskej republiky. Má to také dva zásadné faktory. Prvý je ten, že to zvyšuje mieru nebezpečenstva na zakarpatskej Ukrajine a tým pádom je tu riziko, že sa znovu začne nejaká ďalšia vlna migrácie z tejto oblasti smerom na Slovensko. A tá druhá súvisí s tým, že je to veľmi blízko našim hraniciam, čo samozrejme vyvoláva aj bezpečnostné otázky, ktoré už pravdepodobne viacej popíše pán minister obrany v súvislosti s návštevami, ktoré sa do tej oblasti chystajú v blízkej dobe. Možno ešte krátke doplnenie pána ministra, ak môžem. Ono to do istej miery súvisí s tým opačným tokom migrácie, ktorý nastal v poslednom období. Čiže keď pán minister hovorí tomu, že aj táto oblasť sa začína stávať nebezpečná, tak toto je trošku aj odkaz našim ukrajinským priateľom, ktorí sú na území Slovenskej republiky, aby pokiaľ nemuseli, tak zbytočne nechodili hore dole cez hranicu, ako sme to zaznamenali v poslednom období. Čiže aj toto je dôležité, aby sa cez vás podľa možnosti tlmočilo. Ďakujem pekne.